Čaute, tu je Tomáš a tu to žije. Tento rok je to už 82 rokov od Slovenského národného povstania a my si túto udalosť pripomenieme. Sme v Strečne a ja kráčam na miestny kopec Zvonica, kde sa nachádza pamätník francúzskych partizánov, ktorí tu bojovali v tom období a aj padli. A konkrétne sa jednalo o jednotku kapitána Georgesa de Lanourinena. Pamätník je veľmi ľahko dostupný, keďže sa ku nemu dostanete po zhruba asi 100-150 metrovej asfaltovej cestičke z parkoviska, ktoré je priamo na kraji obce. Ako som hovoril, je to naozaj blízko, takže ostáva nám zdolať len týchto pár schodov, čo je pred nami, a sme na pamätníku. Tak sme hore a môžeme si povedať pár faktických zaujímavých informácií o tomto pamätníku. Takže samotný pamätník bol postavený medzi rokmi 1952 až 1956 a za jeho podobou stoja predovšetkým dvaja ľudia. Bol to architekt Ladislav Bajzecer a sochár Ladislav Snopek. Postavený je zo spišského travertínu, čo je veľmi kvalitný materiál a ako už názov napovedá, pochádza predovšetkým zo Spiša, zo spišského podhradia a zo spišských Vlachov. Tento materiál bol vo vtedajšom Československu veľmi používaný a môžeme ho nájsť napríklad aj na mohyle Milana Rastislava Štefánika na Bradle. Samozrejme spišský hrad je z neho postavený, ale našli by sme ho na veľa iných budovách. Samotnému pamätníku dominuje tento obelisk v strede, kde na jednej strane je relief bojovníkov, na ďalšej strane je zoznam francúzskych bojovníkov, ktorí bojovali v SNP na tomto mieste, a tiež je tam niečo ako spomienkový text vlastne na týchto bojovníkov a na samotnú udalosť Slovenského národného povstania, pričom text je vo francúzštine a v slovenčine. Pamätník je potom od roku 1963 národnou kultúrnou pamiatkou. Zaujímavosťou je, že pod samotným pamätníkom by sa mala nachádzať krypta s uloženými ostatkami 24 mŕtvych francúzskych partizánov. Samotná téma Slovenského národného povstania je komplexná záležitosť, pričom rozsah tohoto videa by na to nestačil, takže si povieme len o udalostiach, ktoré sa bezprostredne týkali tohoto miesta. Oficiálny začiatok Slovenského národného povstania datujeme k 29. augustu 1944, ale napríklad už 24. augusta miestni partizáni zatarasili, zneprejaznili tunel, ktorý tady prechádza, a znemožnili tým zásobovanie nemeckej armády na východe Slovenska. Samotný začiatok povstania tu v Žiline a v okolí je spojený s kapitánom mestskej posádky Dobrovodským, ktorý začal dávať 29. augusta dokopy povstalecké skupiny. Boli pri Brodne, v Hričove a v Rajeckej doline medzi Považskou Bystricou a Rajcom. Ale už 30. augusta dostali tieto jednotky rozkaz, aby sa stiahli do Strečenskej úžiny, ktorá sa dala veľmi dobre brániť. A práve tu spolu s francúzskymi partizánmi začali budovať opevnenia. Avšak už 31. augusta Nemci začínajú na povstalcov útočiť. Začínajú minometnou palbou od nedalekej obce Stráňavy. Povstalcom sa však podarilo niekoľko takýchto útokov odraziť a preto Nemci musia vymyslieť iný plán. Vyriešili to tak, že na gumených člnoch a cez kompu sa preplavili na druhý breh Váhu, ktorý povstalci nestihli zabezpečiť. Nemci tak relatívne jednoducho a ľahko získavajú prístup ku blízkym výšinám pri Starom hrade Varín a získavajú teda výbornú pozíciu na ostreľovanie brániacich sa povstalcov. Pri týchto bojoch zároveň aj dochádza k najväčším stratám v radoch povstalcov.
Po týchto bojoch sú síce francúzski partizáni odoslaní na oddych do Sklabine, ale po nasadení tankov Nemcami a pri nedostatku protitankových vlastne zbraní povstalcov dochádza potom k strate Strečianskej úžiny a ku stiahnutiu povstalcov odtiaľto. Celý príbeh povstania potom končí 28. oktobra 1944, kedy Nemci obsadzujú Banskú Bystricu ako centrum odporu. Priestory Strečianskej úžiny a okolitých Fatranských kopcov sú dôležité nielen z hľadiska bojov, ktoré tu prebiehali počas Slovenského národného povstania, ale aj kvôli bojom z apríla 1945, kedy už dochádzalo k oslobozovaniu postupnému celého Slovenska. Na blízkom vrchu Polom prebiehali jedny z najtvrdších bojov vlastne na našom území celkovo. A na blízkom vrchu Javorina je postavený pomník tejto udalosti. Ale o tom zasa niekedy inokedy. Ak sa vám video páčilo, ak vám prišlo zaujímavé, dajte like, budem rád, keď dáte odber a vidíme sa na budúce.